Ja také malé... A začala hneď. Ja hneď reagujem, viem, že je to o mne, len už nemám na to vek, ale ja by som tiež potrebovala také malé školenie. Vek teda. Nemáš, ale chuť zostať. Zle si si zase začala. Do Ameriky by som kvôli tomu nešla, ale potrebovala by som také preškolenie, hlavne čo sa obliekania týka, lebo v tomto mám problém. Eňa, keď si reviduje svoje šatstvo v skriniach, tak vždy mi nabali plné tašky a ja to potom nosím. A raz mi dala takú plnú tašku, prezrela som a boli tam krásne, rúžové, s takými volánikmi. Šaty, tak som si ich obliekla, išla som do ulic a potom som Eňe napísala SMS-ku. Ďakujem ti, Eňa, za tie rúžové šaty. Strašne krásne ľudia sa za mnou na ulici obzerali. A Eňa mi napísala, tie rúžové, mi odpísala. Nečudujem sa, že sa obzerali, lebo to neboli šaty, to bola nočná košeľ. Ale to sa fakt stáva. Vyrazila do ulic v nočnej košeľ. Tak sa jej páčila.